Začínajú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Najprv aktualizácia ohľadom údajov o koronavíruse. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 10 764 ľudí, z čoho 161 vzoriek bolo pozitívnych. Momentálne je v nemocniciach na umelú pľúcnu ventiláciu napojených 52 pacientov a za posledný deň bohužiaľ 5 zomreli. Prezident Srbska Aleksandar Vučić oznámil, že do konca roka budú ukončené práce na chráme Svätého Sávu, do ktorých štát za posledné 3 roky investoval 43 miliónov eur. Vučić sa poďakoval prezidentovi Ruskej federácie Vladimirovi Putinovi a spoločnosti Gazprom, ktorí vyčlenili 10,5 milióna eur na tento projekt výstavby. Patriarcha Srbskej pravoslávnej cirkvi Irinej uviedol, že výstavba chrámu Svätého Sávu v Belehrade trvá viac ako 100 rokov a dodal, že zvyčajne výstavba takýchto veľkých chrámov trvá aj dlhšie, 150 aj 200 rokov. V rámci programu Môj prvý plat, ktorého cieľom je podporovať zamestnávanie mladých bez pracovnej skúsenosti, v priebehu prvých 3 dní okolo 50 spoločností prejavilo záujem o túto formu podpory. Zamestnávatelia zo súkromného a verejného úseku môžu podať prihlášky do 25. septembra. Projekt v hodnote 2 miliárd dinárov je zameraný na podporu hospodárstva a podnikov, ktoré sú kvôli korone ohrozené. Vláda počíta s odbornou prípravou 10 000 mladých ľudí, ktorí dostanú príležitosť získať svoje prvé pracovné skúsenosti a prvý plat. Viacerí rodičia, ktorých deti študujú na vysokých školách na Slovensku, sa obrátili na Národnostnú radu slovenskej národnostnej menšiny s otázkami, ako riešiť situáciu na začiatku školského roka, keď sa od občanov Srbska vyžaduje na Slovensku minimálne 5-dňová izolácia a následne treba podstúpiť PCR testovanie. V prípade, že ak ich je test negatívny, môžu sa študenti ubytovať od 1. septembra v internátoch. Rodičov však zaujímalo, kde má študent stráviť tú 5-dňovú izoláciu, keď je problémom ubytovať občana z tzv. Rizikovej krajiny, akou je Srbsko, potom by aj domáci ubytovateľ musel podstúpiť izoláciu. Národnostná rada sa obrátila na Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí aj na ministerstvo školstva a zareagoval riaditeľ sekcie medzinárodnej spolupráce a európskych záležitostí pri ministerstve školstva, ktorý hovorí, že na ich stránke je zverejnený manuál pre vysoké školy a školské domovy, ktorý obsahuje základné prevádzkové podmienky po dobu trvania pandémie. Potrebné je, aby študenti pricestovali s predstihom pred začiatkom povinností v škole, aby boli v kontakte so svojou školou a školy by mali zabezpečiť v rámci svojho ubytovania aj izby pre domácu izoláciu. Ak vysoká škola nevie poskytnúť možnosť izolácie v študentskom domove, mala by byť študentovi nápomocná pri nájdení takejto možnosti a mala by ho informovať o potrebnom postupe. Z toho vyplýva, že je dobré dohodnúť sa priamo so školou na konkrétnom postupe ešte predtým, než študent vycestuje zo svojho domova. Zajtra sa v slávnostnej sále Bielej budovy v Starej Pazove bude konať konštitutívne zasadnutie novozvoleného zhromaždenia obce Stará Pazova. Budú tu potvrdené lokálne poslanecké mandáty, budú sa voliť predseda zhromaždenia, jeho zástupca, tajomník a voliť sa budú aj starosta obce, jeho zástupca a členovia obecnej rady. Nakoniec sa bude hlasovať o predsedovi a členoch mandátno-administratívnej komisie. Posledné 4 roky funkciu predsedu zhromaždenia zastával Goran Jovič, ktorý sa v posledných voľbách neobjavil na listine kandidátov, preto lokálny parlament bude mať určite nového predsedu. Posledných 30 rokov v zhromaždení sedelo 48 poslancov, ale od zajtra ich bude 53. Najviac poslancov je z listiny Aleksandar Vučić za našu decu, je to 37 poslancov, listina Ivica Dačič SPS JS Dragan Markovič Palma má 5 poslancov, skupina občanov Izbor za našu obštinu Milan Turaňanin 4 mandáty, skupina občanov Pokret za obštinu Nová Pazová, Aňa Pejovič, Stankovič, tu sú 3 poslanci, Zelená stránka Dušan Kandič, 2 poslanci a skupina občanov Podunavle taktiež 2 poslanci. Zasadnutie začne zajtra o 10. hodine a dodržané budú všetky epidemiologické nariadenia.
Okolo tretinu zamestnaných v našej krajine tvoria pracovníci, ktorí nie sú prihlásení na potrebných úradoch a tým pádom pracujú na čierno mimo zákona. Ministerstvo práce, zamestnávania, bojových a sociálnych otázok spustilo akciu Povedz nie práci na čierno a cieľom je chrániť tých pracovníkov, ktorí pracujú bez zmluvy, aj tých, ktorí nie sú prihlásení na zdravotné a sociálne poistenie. Z inšpektorátu práce zistili, že na čierno pracujú najmä mladí, ktorí majú ukončené len základoškolské vzdelanie, prípadne ani to nemajú ukončené. V starej Pazove z jedného výskumu lokálnej sociálno-ekonomickej rady vyplýva, že až 30% mladých je ochotných pracovať bez zmluvy, najmä v stavebníctve a pohostinstve. Dávame vám do pozornosti stránku Recineradu na crno.rs, ktorá funguje už druhý rok a na nej si môžete overiť, či vás zamestnávateľ riadne prihlásil a platí za vás odvody do sociálnej a zdravotnej poisťovne. Ak nie, môžete zamestnávateľa anonymne nahlásiť, a to buď cez formulár na spomínanej stránke, alebo na bezplatnom čísle 0800 300 307. Práce na diaľnici pri výjazde na Novú Pazovu, kde sa opravuje poškodený nadjazd, stále pokračujú a ich dokončenie sa z konca augusta presúva na koniec októbra, zverejnil verejný podnik Cesty Srbska. V pracovnej zóne zo smeru Nový Sad Belehrad sa doprava presmerováva z ľavého do pravého jazdného pruhu, kde sa odvíja obojsmerne. Zo smeru Belehrad k Novému Sadu je zatvorený výjazd na Novú Pazovu, preto treba použiť alternatívne možnosti výjazd Nové Bánovce alebo Stará Pazova. Pripomíname, že k poškodeniu nadjazdu došlo 21. mája, keď kamión, ktorý na svojom prívese viezol bager, narazil hornou časťou do nadjazdu a poškodil tri nosné piliere. Stefan Subotič, 22-ročný mladík z Belegiša, bojuje so zákernou chorobou, ide o akútnu lymfoblastovú leukémiu a na jeho liečbu je potrebné do 25. augusta vyzbierať 40 000 eur, aby mohol po ožarovaní, ktoré absolvoval v Srbsku, pokračovať v liečení v nemeckom meste Flensburg. Všetci, ktorí majú záujem a ochotu pomôcť, môžu poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030 alebo môžu ľubovoľnú sumu poslať na číslo účtu 160 48 36 12 69. Futbalisti Srbska sa posledný augustový deň stretnú vo futbalovej rade Srbska, ktorá sídli pri Starej Pazove a dôvodom bude príprava na blížiace sa zápasy. Keďže medzinárodné zápasy sa majú začať už o 2 týždne, UEFA vyzvala svoje členské federácie, aby od vlád žiadali výnimku pre futbalistov, nech nemusia po cestovaní ostať v karanténe. 55 európskych reprezentácií by malo cestovať po celom kontinente, aby sa začali kvalifikácie v Lige národov 3. a 8. septembra, s tým, že na tribúnach nebudú fanúšikovia. UEFA je jediná, ktorá nechce zápasy preložiť, no v ostatných častiach sveta sa v septembri nebudú hrať žiadne veľké zápasy. Na záver predpoveď počasia. V piatok slnečno po celý deň, hodnoty na teplomery od 17 do 29 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte posledná bodka. Dnes k meninám blahoželáme Lídii a Anabele. Zajtra má sviatok Jana a Ivana. Všetko najlepšie. S novými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase.